Priznávam, ja veľa pozerávam vlogy a často na mňa vyskočí nejaký unfiltered vlog a ako ja rozumiem angličtine, ale veľakrát sa pýtam, že o čom ten vlog vlastne je. A počas strihania tohto vlogu sa pozerám na video, že toto je presne ono, toto je unfiltered. Ako vidíte, bola som po príchode dosť tichá, to sa nestáva často, takže vám to tu pekne takto dotočím a vítajte na mojej izbe. Podľa mňa dosť cute. Cute izbička. Je to fakt veľmi cute. Milé. Wow. A ešte takáto krásna kúpeľňa. Ako ja som celkom spokojná. Mne sa to páči. Tak toto je top. Čo tu robíš u mňa? Ale si ho podržil ako nahoře, ale... Heli, u mňa bolo, hej? No už vám to dochází, je to taký vypuštený. To je super. Aha, ale hen tie lietajú ešte, vidíš. Nečakala som takéto klopkání. Dobrý room service. Dobrý room service. Yeah! Welcome. Až super. Hi. Hi. They usually help. No, takže mi pribudla nová nálepka. Vyzerá to fakt super. Prepadol ma náš manažér, pretože nám tu chýbala nejaká výzdoba. Jo, takže supíš. No, chcela som sa zobrať na vianočné trhy a vás takisto, ale babi sa rozhodli, že ideme robiť TikTok, takže sme ten TikTok robili pol hodinu, prisahám. V tomto daždi a veľa toho času nám neostalo. Chceli sme nejaké pekné fotky, takže verím, že vás to zoberiem na budúce. Toto je náš prvý deň, kedy sme prišli do Manchestera, mali sme nejaký čas v meste a ideme na spoločnú večeru. Slyšíme sa, pretože nikdy sa neslyšíme. Mala som tak dobré jedlo, že ak si niekto vie domyslieť recept, tak nech sa páči. Mám ho už rozjedené, alebo už fakt výborné. Ahojte kamaráti, nachádzame sa práve v Manchesteri. Sme na jednom z najväčších eventov v roku a tým je Black Friday, ako môžete vidieť. Tu je takisto kód, ktorý môžete používať pre zľavy a ak ma chcete podporiť v tvorbe. Takže tu máte také malé zhrnutie, ale čo som chcela povedať, my už sme niečo zažili, to ste práve videli na začiatku videa, ale teraz vám chcem ukázať malý unboxing vecí, ktoré sme dostali. Mňa tieto veci vždycky tešia, takže poďme sa na to pozrieť a nebudem to viacej obkecávať. Zajtra nás čaká náročný deň, takže musí sa ísť dať ešte dokopy, odmalovať, umyť si vlásky, aby ste to tu mali čo najpríjemnejšie v ten náš hlavný deň, takže poďme na to. Tak, idem vám ukázať, čo máme nové na MyProteine. Tieto leginy si donesla ešte zo Slovenska, čo mi prišiel balík. Milujem ich, ale idem sa pozrieť, čo na MyProtein tentokrát pripravil. Ako si môžem všimnúť, takáto bordová taška. No! Sú to tepláky k tej mikinke, ktorú už mám, takže super. A pravdepodobne mám ďalšiu, ale super, pretože ja mám tu so zipsom. Takže takáto úplne krásna mikča sa mi bude hodiť určite. Ja tieto miky nosím stále. Oh my god! No tak toto áno. Tak toto MyProtein, akože ďakujem. Toto ma mega potešilo. Bože, to budem stále nosiť. To už si úplne viem predstaviť na sebe. To je so cute. Áno, prosím. Zima môže začať. Povedať, že mala som tu ostať ešte v piatok až do večera a mala som letieť v sobotu, nakoľko tu je jedno z najväčších fotení pre MyProtein v roku, ale bohužiaľ sa mi nedá. Na budúce sa mi to určite podarí a verím, že budeme robiť z MyProteinu ešte veľa kontentu. Táto mikinka krásna, v týchto bundách stále cvičím. To leginy nemám v tejto farbe,
Takže ďalšie do zbierky, opäť môj najobľúbenejší materiál a neviem, čo k tomu mám už povedať vlastne. Ponoštičky, klasika, podprsenka, milujem, mám úplne výbavu Burgundy, taký fialový. Zomriem! Uška, krásne. Ale ako trošku viac by som ocenila asi biele k sebe, ale nádherné sú, nádherné. Bola som sa iba odmalovať a dala som si tieto uška, aby ste videli, ako to vyzerá. Za mňa inak akože tá čierna je dosť dobrá a už vidím tú praktickú stránku v tom, že sa to nebude špiniť, takže perfektné. Nie, teda áno. Tak toto je geniálne úplne. To je vlastne tá čiapka na beh a zakryje vám uši. Čiže vo finále to vyzerá asi nejako takto, nechcem to povedať, mám make-up. Ak som to dobre pochopila, tak by to malo vyzerať nejako takto. Zakrývam to uši, môžete s tom behať alebo ísť hocikam do hôr a podobne. Budem vám to kryť, tú hlavu a uška tam, kde to má. Takže za mňa 300 z 10. Ja som dostala tieto gumimacíky Apple Cider. Tieto tašky najviac využite. To je veľkosť tašky, ktorá je perfektná. A je aj v bielom. Ale v bielom, prosím vás, by pri mňa asi nebola dlho v bielom. Teda z takej krémovej, ale tá sa mi asi páči trošičku viac. Ale vybrala som si akože takto, že hnedú, vzhľadom k mojej povahe, osobnosti a podobne. Toto bol môj rýchly unboxing, nakoľko sme dostali veci trošičku neskôr. A idem sa dať dokopy. Vidíme sa ráno, začína event, bude to krásny event, takže budem sa snažiť točiť všetko možné a budem sa vám to snažiť priblížiť. To tu ešte takto krásne zhrniem. Táto fialová, prosím vás, z tej fialovej proste musíte niečo mať. To je tak krásna farba, tá Burgundy. Musím naozaj povedať, že toto, čo tu vidím, prosím vás, to je splnený sen. Ako vyhrávať súťaže o tom potom, hej, to je výborný pocit. Ale ja si myslím, že ja som ako športovec, no ne, že vyhrala. Toto všetko tu je, chápete? K dispozícii. A ja tam proste patrím, že ja som tu s tým aj preto už asi 5. krát. Ja tomu stále nedokážem uveriť. Akože, wow. Ďakujem, že môžem. Ja ďakujem krásne za to, že využívate môj kód a že tu môžem s vami takto všetko zdieľať. Je to super, je to perfektné a verím, že aj vás to motivuje, prípadne vám pomáham proste s tými veľkosťami. Snažím sa vždycky odpísať na tie správy, aby ste to mali a aby som vám čo najlepšie poradila. Takže nikdy sa nebudete opýtať, keď niečo treba, ok? Dobré ránko, ja musím povedať, že nám začína hlavný deň. Zase tu začína húčať. A mňa normálne, že vyplo. Ja som zobudila v noci o 4:00, že som zaspala proste pri strihaní videa. Crazy. Fakt, ja som si reálne oddychnúť. Ale idem sa dať dokopy. A neviem natočiť storky podobne. Už stihnúť nejakú rannú kávu aspoň. Takže sa mi to podarilo. Chcela som stávať iba pol hodinu skôr, takže idem na to. Byť v Anglicku a nedať si ranný čaj. Ne. Takže klasika malovačky nestíham, ale na kávu je čas vždy a už začíname. Neviem, s akým šťastím som to stihla, ale od rana sa tak naháňam, že to je neskutočné. Nestihla som ísť s babami ani na raňajky do mesta, takže som si dala fakt, že asi 2-minútovú kávu a makčíme, prosím vás, je, že 8:30 u nás v Manchesteru, u vás je teraz 9:30 a ja takto za 22 hodín už budem letieť, to znamená, že budem vstávať asi o 2:00 v noci a ja som taká zvedavá, ako toto akože zvládnem, lebo ja nebudem podľa mňa spať, nestihnem spať, lebo prídeme z večere neskoro. Takže pôjdem rovno na letisko a odtiaľ, prosím pekne, ide mi tu vlak, či autobus, odtiaľ prosím pekne idem hneď do školy, takže akože tento víkend bude crazy a je crazy, ale teším sa na to lyžovanie, na to sa mega teším. A teraz ideme na Pilates, takže mám to tam. Manchester je taký, že sa vám buď páči brutálne, alebo sa vám nepáči vôbec a tentokrát sa mi zase opäť mega páči. Si tam, budeš tam už v tom YouTube, no. Good morning. Buenos días. Ja tam vidím tú bundu. Svoj balíček.
To se zlepšili. Ale byly tam vajíčka. Dostali sme malý balíček na Pilates, otvorili sme si event a utekáme na náš klas. Tam som inak ja v rohu. Pozrite, vidíte? Zuzana, tu je to taký hezký. And then all the way down. Good. As you breathe in, we look up towards the edge. Nice. And again, there are only about 4 more before we meet up at the top. Gorgeous. Good. Nice. We do 1. You come up to the... Turn those dumbbells up. Good. Turn those dumbbells down. And turn those dumbbells up. 3 more times. Rotate down. Yes. Rotate up. So good. 2 more times. Left arm rises. Yes. Take it down. Good work, team. 1 more each arm. You can do it. So well done. Last one. Woo. Both arms forward. Hold. Go back an inch. Lift an inch. Back an inch. Lift an inch. We do 5. Yes, you can. 4. You can do this. 3, 2, yes, and 1. Gorgeous team, come all the way up. Drop those dumbbells on each side. So good. Hands come down. A little bit of room. Okay, amazing. We've got 2. Perfect. 2, 3. Yes, well done. Squeeze. 2. Yes, that's it. And 1. Gorgeous. We take it up. We stay there. Maybe our legs come straight for 5 and 4. 3, 2, 1. Knees bend. Heels down. Set the dumbbell onto the floor. Inch. Lift your bum an inch. Drop an inch. Lift an inch. Can you do 5? Well done. 4. Gorgeous. 3, 2, and 1. Hold. Stay 5. 4, 3, 2, 1. Slowly come all the way down. Hug those. 4, 3, 2, 1. Drop those feet. Drop your dumbbells. Take a big gorgeous hold over your legs. Tak máme po pilatese, myslím si, že ste videli, bola tu makačka na to, že to bolo 30 minút alebo koľko, tak som sa zapotila. Po pilatese sme si dali prezentáciu vecí z MyProteinu, ktoré nás čakajú. Tak teraz ďakujeme. Vidíte tú bordovú vestu, no kvôli nej začnem znova behať, akože vážne. Naozaj krásne kúsky, niektoré z nich sú už aj na webe, takže choďte to pozrieť. S mojím kodom Zuzka máte naozaj vysokú zľavu, takže vždycky využiť. A táto bunda, tu som mala chuť ukradnúť odtiaľ, no aj ukradnúť. Áno, prosím. Vidíte tam tú modrú? Toto budeme mať. No a teraz sme si už prezentovali veci, ktoré nás len čakajú. Vysvetľovali sme si o tých kolekciách, ako sú navrhnuté strihy a podobne. Tie farby nekomentujem. Tahle je fakt dobrá, ale je jako silná. Takže jako, no je taková prostě, no nevím, já mám taky za dlouho a jo, a to totiž vidíš. Je tak vejší. Ano, ano. Jsou fakt. Práve kráčame, odchádzame na obed do výškovej budovy a pozrite, ako to krásne vyzerá. Cloud 23. Co jiný to bylo? Jak ja mám nejako na chuje zapnutú tú onu. To
vypadá kapucně. Jo, saté není. To je krásné. A teďko všichni tam. Máte tady koktejly a všechno. Oh my god. Fancy smoothie? Yeah, thank you. Že jo, jasně, nechodíme. Takýto drinčík. Po obede sme mali malú aktivitku, ochutnávali sme rôzne namiešané drinky a hádali sme ich zloženie. Je to tu! Ideme lyžovať, konečne. Som sa dočkala. Neverím. Takže vítajte v jednom z najväčších lyžiarských centier, krytých, halových. Je to Manchester, ako v Anglicku myslím. Manchesterovská hala. Ja už to tam vidím, v tých oknách. Tam. Že sa tak teším na snowboardovú sezónu v Alpách. To je strašne super. To je perfektné. Wow. Odpadla som. Ideme na to? Ale kolik je tam lidí, jako... Strašne, normálne si užívajú zimu. A... Já nevím, jak se mám cítit lidi, já nevím. Juhu, aj tam pôjdeme. OK, vyriešili sme technické záležitosti. Malom som si myslela, že nebudem snowboardovať. No, malom som dostala srdcový infarkt, pretože toto je aktivita, na ktorú som najviac tešila. A došli za nami, že pravdepodobne nemôžeme snowboardovať, akože a bez inštruktora vôbec a vôbec ísť na ten väčší svah. Ja som bola smutná z toho, normálne som sklesla. Ale nakoniec Honza, ďakujem, to vybavil. A mám tiket, takže idem snowboardovať. Povedal som, že snowboardujem 10 rokov a on že pohode. Takže dúfam, že tam neprizabujem. Už som plne vybavená. Idem to risknúť v teplákovke, že nebudem padať, pretože to by bola hanba. A ja si proste verím, že to bude môj snowboardík a ideme na to. Here we go! Je tu fakt zima. Ja som prvýkrát vôbec, akože takto v hale, takže I'm scared of it. No, vidíme. Normálne teším sa ako malé decko. Čo je? Kde som? Ja som v novembri na svahu. To je brutálne. To je brutálne. Wow. Ideme na to. Dúfam, že z toho nespadnem. Ideme! Odpadnem. Počujete, ak mi tu padne to osmo, tak odpadnem. Odpadnem aj ja. Uí! Guys, I'm here. To je ako trhá. Mi odmrzne ruka, lebo nemám rukavice. Všetci tu majú ako normálni ľudia proste rukavicu. A ja, mi mrzne tá ruka. Takže akože majte tie rukavičky som nedostala. Jaj, to je strašná pecka. Vidíte, čo to robí so mnou? Ja milujem zimu, ale akože v tom štýle športu. Ja som mala byť asi lyžiar, alebo snowboarder, nejaký kaskadér. No, I love it. I love it. Ideme, bomby. Už som hore. Come on. Let's go. Opustila som pomu a ideme sa zapnúť. Nemôžem si sadnúť, pretože som si dala aj pro ten teplaky, lebo content. A idem na to. Čaute, idem si dať prvú jazdu, ale nebudete uvidieť, lebo si ju chcem užiť. Takže papa. Dokiaľ chápete, ja snowboardujem v Manchesteri. To bol proste môj sen tu vôbec niekedy ísť a ja teraz tu chodím každý mesiac, skoro dobre, že nie. A I love it, proste jesť maj proteínu. Jesť. Pekný. Tu sa na mňa varil zase nejaký TikTok, takže let's go, poďme to spraviť.
Hey, this is... Alright, go for it quick, my hands are cold. Go! Yay! Woo! That was so good, guys! We'll see. To reálne. Fakt, akože ja milujem zimu na šport. Bola to aktivita, na ktorú som sa neskutočne tešila a ťahám už pár náročných dní, takže som išla iba na rýchlu večeru za kolegovcami a už letím domov. Verím, že sa vám vlog páčil a vidíme sa na budúce.